Naši volejbalisti majú za sebou ďalšie úspešné vystúpenie. Na domácej palubovke si totiž hravo poradili s nováčikom ligy Banskou Bystricou. Do nového ročníka súťaže vstúpili aj naši volejbalisti v kategórii mužov, ktorí sú od novej sezóny rozdelení na Ačko a Bčko. Teď znova pokračujeme ako farma extraligovej Mijavy. Chalani, naši mladí hrajú extraligu. Novomestský klub teda bude aj tento rok slúžiť najmä na to, aby sa volejbalisti zohrali a vytrénovali, no a svoje zručnosti budú následne predvádzať v extraligových zápasoch. Takže bohužiaľ postupové ambície stále nemáme, je to všetko viazané na financiách. Vedeniu klubu nezostáva nič iné, ako sa sústrediť na trénovanie volejbalovej mládeže, s ktorou má tréner veľké ambície. Určite chceme skončiť na prvých miestach v lige, aby sme sa prezentovali dobrým volejbalom a postupne pritiahli ľudí na volejbal. A dobrým volejbalom sa prezentovalo aj naše Ačko mužov, ktoré v nedeľu 11. októbra privítalo bratislavské VKP. Pripravovali sme sa na nich, ale takisto aj VKP má rozložené mužstvo do viacerých. Tí lepší sú v Komárne, takisto hrajú extraligu. Aby sme nevedeli presne, aké zostave prídu, prišli mladí chalani. My sa chceme prezentovať svojou hrou, takže súpera sme nejako neštudovali. Domáci nastúpili do prvého zápasu odhodlane, čo im v úvodnom sete prinieslo výhru 20-50. Ten ďalší sa až tak nevydaril, pretože súperovi z hlavného mesta podľahli 20-25. Novomešťania si následne vstúpili do svedomia, čo prinieslo úspech v podobe dvoch víťazných setov na 18 a 17 bodov. Ďalšie stretnutie opäť prebiehalo v réži domácich, už prvý set vyhrali 25-22. Nové mesto dominovalo aj v druhom a treťom sete, keď Bratislavu porazilo dvakrát 25-21 a Minárikovci sa teda právom tešili z plného bodového zisku. Mužská kategória volejbalistov sa po zápase v Púchove opäť predstaví na domácom ihrisku 24. októbra, keď privíta Banskú Bystricu. Juraj Ríšek, televízia Pohoda.